Vítajte pri videotutoriáli ku knižnici Manim. Manim je bezplatná knižnica v Pythone, ktorá umožňuje programovo vytvárať čisté a presné matematické animácie a vizualizácie. Vďaka platformám ako je Google Colab môžeme Manim spúšťať v cloude priamo bez potreby lokálnej inštalácie. Skôr ako sa pustíme do písania animácií, musíme si predinštalovať všetky závislosti. Na to môžeme využiť tento predpripravený kód, ktorý spustíme a následne chvíľku počkáme. Po nainštalovaní všetkých systémových závislostí môžeme nainštalovať samotnú knižnicu Manim. Spravíme tak, že si jednoducho spustíme tento nami predpripravený kód. Zároveň si potrebujeme nainštalovať verziu Pythonu 8.21.0, preto aby sme sa vyhli možným chybám pri renderovaní a prehrávaní videí priamo v Colabe. Po chvíli nás Colab vyzve, aby sme reštartovali reláciu. Klikneme na reštartovať a pokračujeme ďalej importom samotnej knižnice. Knižnicu sme si úspešne naimportovali a prejdeme na vytváranie našej prvej animácie. Naším cieľom je vytvorenie modelu umelého neurónu, ako môžeme vidieť na tomto obrázku. Postupne sa k tomu spoločne dopracujeme. Pri tvorbe scén budeme využívať tieto príkazy, ktoré môžeme nájsť na oficiálnej stránke Manimu v jeho oficiálnej dokumentácii. Napríklad tuto vyberieme si nejaké objekty, napríklad geometrické a nejaké kruhové, kde vidíme príkazy pre bodky, kruhy, elipsy a podobné. Čiže začneme vytvorením si našej prvej animácie. K tomu budeme potrebovať našu prvú triedu, ktorú nazvime napríklad step 1. Následne si zadefinujeme našu metódu construct s referenciou na self. V nej si vytvoríme náš prvý objekt, môžeme využiť tento circle. Rádius zatiaľ potrebovať nebudeme. A nezabudneme si tento circle aj pridať do scény pomocou self.play. Následne príkaz create a náš circle. Ešte použijeme príkaz wait, aby táto animácia hneď po jej vytvorení nám zo scény nezmizla. Pustíme triedu a pustíme renderovanie animácie. Vidíme, že sme vytvorili náš prvý objekt, čiže kruh. Teraz si ukážeme, ako do scény pridať text. Zadefinujeme si premenu text a v nej si zadefinujeme, ako pridať napríklad sumu. Využijeme príkaz mattext, ktorý nám pridáva text formatovaný v LaTeXu. Takisto si ukážeme, ako sa objekty v Manime posúvajú. Je to pomocou príkazu nextu. Napríklad môžeme si dať vedľa nášho kruhu pravo. A takisto nezabudneme pridať náš text do scény pomocou self-play. Namiesto create použijeme write. Triedu prepíšeme
a spustíme znovu renderovanie. Vidíme, že suma sa nám vypísala vedľa nášho kruhu. Vytvoríme si teraz novú animáciu a ukážeme si, ako vytvoríme zoznam animácií. Nazvime ju Step 2. Takisto vytvoríme metódu Construct s referenciou na self a pokračujeme vytvorením zoznamu. Vytvoríme si zoznam vstupov, ktorý môžeme vidieť. Tuto sú to tieto x1, x2 a x3. Nebudeme si ich vytvárať po jednom, ale vytvoríme si ich ako zoznam. Čiže prejdeme na tvorbu, vytvoríme si premenu inputs. Následne použijeme hranaté zátvorky pre zoznam, MapText, masa 1 o x a plánujeme využiť for cyklus. Čiže v tejto zátvorke napíšeme i plus 1. Následne si už mimo zátvorky, ale stále v rámci zoznamu zadefinujeme for cyklus s i in range 3, keďže chceme vytvoriť 3 vstupy. Pre pozíciu týchto objektov si zase vytvoríme for cyklus, premenu inp a využijeme enumerate. Takto enumerate preto, aby sme vedeli priradiť objektom indexy. Následne si tento náš zoznam posunieme a usporiadáme na stred. A takisto veľmi dôležitá vec, nezabudneme tento zoznam pridať do scény. To sa takisto spraví pomocou for cyklu a tejto hviezdičky, ktorá nám predstavuje rozbaľovací operátor pre zoznam animačných príkazov. Skopírujeme si tento príkaz na renderovanie a kľudne ho môžeme dať do tej istej bunky s kódom hneď na začiatok. A takisto dávame pozor na čiarky. Vidíme, že sa nám vytvoril zoznam vstupov. Hneď vedľa toho si pridáme zoznam váh, to sú tieto V1, V2, V3. Spravíme to jednoducho tak, že si skopírujeme zoznam vstupov, premenujeme to na váhy. X na dvojité V. Jediné, čo sa bude meniť, je to, že ešte pred enumerate pridáme tzv. Zip. Je to dôležité pretože my v tomto cykle budeme spájať dva zoznamy. Čiže tuto pred input ešte príde zip. Pozor na zátvorky. Pridáme váhy. Takisto ešte tuto pred inp zátvorka dvojité V. A tuto potom si zadefinujeme pozíciu váh pomocou nextu. Inp ako inputy a chceme ich mať zľava. Buff predstavuje odsadenie o 0,5, že by sa nám to nelúpilo priamo na tie vstupy. Takisto si to pridáme do scény pomocou self-play, môžeme to kľudne skopírovať, ale potom nezabudneme prepísať naše vytvorené premene na váhy. Zoberieme a spustíme. Vidíme, že máme vytvorený zoznam nielen vstupov, ale aj tried. V ďalšom kroku si vytvoríme šípky, ktoré budú spájať jednotlivé časti našho neurónu. V
Skopírujeme si kód, ktorý sme vytvorili v prvom kroku a tento si následne upravíme. Takisto si skopírujeme príkaz na renderovanie. Môžeme ho kľudne vložiť opäť do našej bunky. Premenujeme striedu na step 3 napríklad a prejdeme na tvorbu šípky. Vytvoríme si premenu arrow. Použijeme príkaz knižnice mladým, takisto arrow a zadefinujeme si začiatočný bod, napríklad náš kruh, ale nepôjdeme správa, ale tentokrát zľava. Koncový bod si takisto dáme niekde doľava. Buff sa používa na odsadenie. Jednu zatvorku zmažeme a pridáme to do scény, ale namiesto záriadkov samozrejme prepíšeme premeny a dáme arrow. Pustíme. A vidíme nami vytvorenú šípku. Ak by sme chceli vytvoriť šípku medzi dvoma objektami, na to môžeme využiť náš text, ktorý si trošičku posunieme doprava. Tým pádom naša šípka bude vychádzať nie z ľavej strany kruhu, ale z pravej. A namiesto koncového bodu, ktorý sme si tu zadefinovali nejakým vektorom, si zadefinujem ako koncový bod náš text. Z ľavej strany. Prepíšeme animáciu a vidíme, že sa nám vytvorila takáto šípka medzi kruhom a textom. Ďalej si spustíme tento náš pripravený kód. A vidíme, že ide o kombináciu zoznamu, ktorý sme si vytvorili vyššie, a kruhu so sumou. Postupne si do ňoho pripravíme ďalšie prvky, ako je napríklad zoznam šípok, ktoré budú spájať vstupy s kruhom so sumou. Na to podobne, ako pri tvorbe týchto inputov a váh, využijeme zoznam. Čiže si pomenujeme naše šípky, napríklad input, tu sum arrows a vytvoríme zoznam, čiže hranaté zatvorky, príkaz arrow a ideme si zadefinovať začiatok, koniec a odsadenie našich šípok. Čiže začiatok bude v týchto inputov, čiže inputs sprava, pretože šípky pôjdu smerom doprava. Následne to bude náš kruh so sumou. Šípky budú končiť takto v ľavej časti kruhu. Odsadenie ponecháme na 0,1 a dokončíme náš for cyklus, keďže sa jedná o inputy. Je dôležité, že by sme tento príkaz zadefinovali až po tomto for cykle, keďže tu pracujeme s premenými, ktoré sme si vytvorili práve v tomto cykle. Podobne potrebujeme pridať tento zoznam do scény, skopírujeme si nejaký existujúci a prepíšeme premene na naše šípky. A tu bude tento náš názov zoznamu. Prepíšeme si triedu a vidíme, že máme 3 šípky, ktoré spájame do
kruhu so sumou. Ak sa pozrieme, ako má vyzerať naša animácia, vidíme, že nám tu chýba ešte kruh so sigmou, jedna šípka a druhá výstupová šípka a výstup Y. To si zadefinujeme hneď do tejto animácie. Čiže si vytvoríme ďalší kruh, Circle 1 napríklad, ktorý si zadefinujeme následovne, čiže budeme mať radius 1. Toto teoreticky tu nemusíme písať. Bude sa nachádzať vedľa prvého kruhu, právo o 3 jednotky. Takisto si zadefinujeme text, ktorý sa v ňom bude nachádzať. Môžeme si skopírovať tento, označíme ho samozrejme ako text 1. Nebude tu suma, ale sigma. Je to ten latechový formát. Trošku mu zväčšíme scale, napríklad na úroveň 1,5 a posunieme ho do stredu kruhu, čiže circle 1 a použijeme na to príkaz get center. Takto. Obidva tieto prvky si nezabudneme takisto pridať do scény. Hneď pod to, čiže tu bude circle 1, tu bude text 1. Môžeme to odskúšať a vidíme, že sa nám vypísala nejaká chyba, tak si ju prečítame. Áno, treba si dávať pozor, ako to píšete. Trošku si to pretočíme. Vidíme, že sa nám vytvoril náš kruh. Môžeme si na ňom ešte napríklad zmeniť farbu na blue, to sa robí pomocou set color. Čiže ak toto prepíšeme, vidíme, že sa nám zmenila farba. Teraz si ešte potrebujeme pridať jednu šípku medzi kruhmi a jednu výstupovú šípku aj s textom výstupu, čiže Y. Šípky si zadefinujeme v tomto zozname, čiže circle arrow, príkaz arrow, začiatok bude v prvom kruhu, áno, v prvom kruhu so sumou, sprava, koniec bude v druhom kruhu, to je ten so sigmou, zľava, odsadenie 0,1. Hneď si ho pridáme aj do scény pomocou self.play, create a arrow. Ako som tu nazvala circle arrow, a hneď si vytvoríme ďalšiu arrow, čiže output arrow, takisto príkaz arrow z manimu. Kľudne si to necháme doplniť, čiže začiatok je z kruhu so sigmou, sprava. Môžeme skúsiť nastaviť vektor na right krát 5, odsadenie necháme tak a takisto si to pridáme do scény ako output arrow. Spustíme, opravíme si chyby. Trošku si pretočíme túto animáciu. Vidíme, že to máme skoro hotové. Ešte sme zabudli na tento výstupový text. Čiže pod to si zadáme output text.
Áno, ktorý bude takisto cez príkaz matrix y vedľa vlastne našej výstupovej šípky vpravo kľudne o jednu jednotku. A takisto si ho nezabudneme pridať do scény. Vidíme, že nám to potom vypisuje chyby. Čiže output text. Spustíme renderovanie. Vidíme, že čím dlhšia animácia, tým sa aj dlhšie renderuje. A vidíme, že máme hotový už skoro celý neurón. V ďalšom kroku si vysvetlíme, ako pridať tento box a túto vyplň kruhu. Tieto objekty si doplníme priamo do našej poslednej animácie. Čiže niekde tuto, kde sme skončili, a pridáme si premenu s názvom funkcia, kde takisto využijeme príkaz mattext. Zadefinujeme si ho trochu inak, preto aby sme ho potom mohli následne animovať. Čiže lomitko text, zátvorky, náš názov, čiže bol tam aktivačná funkcia a následne polohu. Videli sme, že je to dole, čiže pomocou multu down a vyskúšame napríklad krát 2. Vidíme, že sme použili multu namiesto nextu, pretože nextu, ako ste si už asi všimli, nám definuje polohu vedľa nejakého objektu a multu ako pohyb po celej scéne. Takisto si zadefinujeme box, v ktorom sa táto funkcia má nachádzať. V anime je na to špeciálny príkaz, volá sa surrounding rectangle, ale namiesto circle si napíšeme premenu funkcia, pretože chceme, aby tento obdĺžnik obklopoval našu funkciu a tým pádom ju zvýraznil. Takisto nepoužijeme path, ale zmeníme si farbu napríklad na žltú. Ešte ich pridáme samozrejme do scény pomocou self-play. Write, keďže sa jedná o text, a self-play create, keďže sa jedná o nejaký tvar. Môžeme to skúsiť spustiť. Vidíme, že to renderovanie už prebieha pomerne dlho. Ja si animáciu trochu pretočím a vidíme nami vytvorený box s textom aktivačná funkcia. Ešte si ukážeme, ako sa tento box aj s týmto textom môže vlastne animovať prevolenie priamo v anime. Používa sa na to príkaz animate set, ktorý si doplníme priamo do self-play. Čiže za funkcia ale musíme samozrejme, alebo si to vykopírujeme takto. Až tuto. Musíme samozrejme zrušiť write, lebo už to je samotný nejaký druh animácie, čo sa týka manimu. A za tým funkcia použijeme animate.set color. Takisto si môžeme napríklad zvoliť žltú. A takisto tento self.play použijeme aj na box, keď chceme, aby ten box postupne vznikal. Čiže animate
a použijeme set fill na nejakú jemnú výplň, napríklad blue, aby sme videli ten rozdiel, a použijeme opacity 0,5, ktoré nám definuje tieňovanie. Následne kód spustíme. Chvíľku počkáme. A vidíme, ako sa nám zanimoval tento text v tomto boxe. Spoločne sme si teda vytvorili animáciu umelého neurónu. Ja vám ďakujem, že ste tento tutoriál dopozerali do konca a dúfam, že vám to niečo aj dalo. Ďakujem.